1 hodina v najkrajšom meste Bosny a Hercegoviny. Čo všetko stihneme? Vítajte v Mostare. Prvú vec, ktorú si ideme pozrieť, je tzv. Starý most v úplnom centre Mostaru a ten je práve za nami. Môžete si všimnúť, že tam je naozaj veľa turistov a všetci si to fotia z každej strany. Za nami by mal skočiť jeden týpek do vody. Aha. Čaká na to, kým vyzberá nejaké love, aby mohol skočiť. Veľmi sa mi tu páčia napríklad tie stavby, kde si môžeme všimnúť, že je zachovaná normálne taká tá stará strecha. Ďalej to mesto musí mať úplne iný vibe aj večer, keď tu človek príde, taká možno väčšia romantika, že toto možno krásne vysvietené. A všimla som si, že tu je veľmi veľa turistov, ale Turkov. Áno, aj Poliakov, ale takisto aj tie veci, ktoré sú tu, tak sú normálne také smerované až k tým Turkom. Tak Turci mali 400 rokov pod vládou toto mesto ako Osmani, takže tým pádom ten vplyv sa tu určite zachoval a je to cítiť z toho mesta. A všade naokolo sú mešity a samozrejme turisti, no a tu okolo nás je milión ľudí. A my sme turisti s nimi, no. Aj tu hore sa dá ísť. Cestou k mešite prechádzate cez takéto malé uličky plné suvenírov, magnetiek, šiat. Môžete si tu kúpiť naozaj všetko od vymyslu sveta. A máte tu naozaj taký turecko-osmanský vibe. Oh. Nachádzame sa v jednej z najkrajších mešít v Mostare a ideme si pozrieť mesto z vyššej perspektívy. Keď som vchádzala dovnútra, tak mi dali takýto šal, pretože som mala holé ramena a ešte nám povedal pri vstupe pán, že sa nemôžeme objímať ani dávať si pusinky. Ak si chcete užiť najkrajší výhľad v Mostare, teda prísť na túto mešitu a potom sa vám ukáže ten krásny výhľad za nami. Pozrite sa na to. Mostarom preteká rieka Neretva a veľmi obľúbené sú tu raftingy. Za nami je taká najznámejšia trhová ulička. Všade je plnka, ľudia chcú jesť zmrzlinu, všetkým je teplo, sú spotení, smrdia. Ľudia teraz akurát chillujú, pijú kávičku. Počujete to? Práve sme vychytali modlitby. Koľko hodín? 13:02. Videli sme Starý most, mešitu a potom vlastne uličky starého mesta. Naozaj sa to dá prejsť za hodinku, ale je to taký zrýchleným tempom. 2-3 hodinky ideálka s kávičkou, s obedom. V takom kľudnejšom tempe. Toto bolo naozaj také, že veľmi rýchle. A ešte nakoniec, prečo iba 1 hodina? Je tu iba medzizastávka na ceste do Medžugoria.